że ja twojaż jest rana son, każdą chatką z przyjacielą, każdym grzechom, który mam, cię przybijam, wiem, że ja cię predawam, jak Judasz, a ty mi odpuszczasz, Mesjasz. Mogło aspoń troszkę podziesić, a nie było trzeba wiele. Mam pohľad, losno dotyk, vedomie, że je tu. Aj nám posielaš našich rodičov, aby nás tešili a preto sme nespokojní. Uvedomujeme si, že sú tým najlepším, čo nás mohlo stretnúť, že nám pomáhajú tak, ako sami najlepšie vedia. Nauč nás vážiť si našich rodičov, aj keď sú na nás prísni a odpusť nám každé zlé slovo, ktorým sme im ublížili. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Každým hriechom, ktorý mám, ťa pribíjam, viem, že ja ťa predávam, jak Judáš, a ty mi odpúšťaš, Mesiáš. Ďakujeme ti za tvoj nevýslovný dar obetu tvojho života, za príklad nesenia kríža, za to, že aj keď klesáme, že aj keď ťa dostatočne nemilujeme, ty nám to nevyčítaš. Že ak by si sa mal znovu rozhodnúť, či kvôli mne toto utrpenie ešte raz podstúpiš, alebo nie, neváhal by si a šiel touto krížovou cestou aj dnes.